Ahojte všetci, vítam vás v ďalšej z lekcií školy folklóru pre akordeón. Dnes sa spolu naučíme pesničku Preleteli vtáčky cez ten les. Pesnička je to, pokiaľ je mi dobre známe, tak je to z Goralskej oblasti. Rovno vám ju zahrám spolu s tým, že vo videu budete mať solo pravú ruku, potom teda s podkladom ľavej a potom pre ľavú ruku to bude naopak, budem mať podklad pravá. Takže idem na to. To bola ľava s doprovodom pravej a teraz prejdeme k záveru. Na konci tejto lekcie sa vám všetkým chcem veľmi pekne poďakovať za to, že ste si našli čas, energiu a priestor na to, aby ste zhliadli toto video. Pokiaľ sa vám samozrejme páčilo, tak ste mu dali svoj páčik. Ak sa vám ešte viac páčilo, alebo ak sa vám páčilo viac videí, tak ste dali určite aj odber a zvonček, aby vám žiadne ďalšie video neuniklo. No a my si to teraz na záver zahráme ešte raz a v rýchlejšom tempe. Takto to znelo v rýchlejšom tempe. Môžete si to zahrať samozrejme aj rýchlejšie, ale aj pomalšie. Ja vám v tom brániť nebudem. A teším sa na vás pri pokračovaní tejto lekcie, kde si ukážeme, ako to budeme hrať ako estu
a v podstate aj ako akordy. V akordoch ešte teda zložitejšia melódia, v ktorej bude pridaný ešte jeden hlas. Minimálne. Takže ešte raz, teším sa na vás pri ďalšej lekcii a dovtedy do cvičenia.